Ako si to predstavujete, toto je pomáha. Čo ťa napadlo? Toto sa vám páči? A vaše deti a vás? Toto sa vám páči? Gestapo! Toto sa vám páči? Pozrite sa na toho človeka! Čo mu robíš, kokos? Zobrali jedného z organizátorov. Idem. Na chodík. Dobre, poď, Matila. Fuj, vy svine hnusné! Tu máte som ZTB, kopol ma do Čo je? Nič to je služobný zákon. Pokračujte. Pokajte! Čo robili? Kam ďalej? Na druhú stranu. Na druhú stranu, poďte. Pane, opustite cestu a máte sa na chodík, nech sa páči. Tam do auta, henčo do auta. Ľudia majú právo natáčať, to je slobodná krajina. Nejdem tam, natáčam to. Hej, gestapo, kľúč! Však to je žena! To je verejná komunikácia. Áno, však natáčať. Ale prečo ste vybrali schodníka? Toto mi vysvetlíte, schodníka stahujete ľudí. Prečo ste vybrali schodníka? Prečo ste vybrali schodníka? Policajti zobrali schodníka človeka. Schodníka ste ťahali ľudí pre Boha. Tak kde sme už toto? Hej, jak tam je tu žena? Odstupne. Čo mu robíte, hajzli fašistickí? Dajte jej pokoj, pustite ju! Mučani! A vy nám strašne pomáhate inak. Je to žena! Ženu bijete, čo si kokot! Čo už vám jeme? Srdca do ryti!